ste jej priateľka? Áno, prisťahovala sa k nám do bytovky len nedávno. Viete, obe sme také osamelé. No a tak sme začali spolu... Žiť? Aha, to nie. Začali sme spolu chodiť do kina, tak, no. A dnes proste... Dnes si odo mňa požičala byt, lebo môj má väčšiu posteľ. No a keď som sa vrátila, už tam ležala celá modrá a ja som rýchlo zavolala sanitku a... Bol to infarkt? Masívny infarkt myokardu. To som jej spôsobila asi ja. Pretože ja som jej dohodila... No... Proste ja si myslím, že ten infarkt dostala po sexe. No, pokiaľ bol Enrico taký výkonný ako so mnou, no. Počkajte, vy ste si s kamarátkou požičiavali milenca? Poznáte ten nový film s Emmou Thompsonovou? No, ja vám to poviem. Keď si staršia žena objedná mladého gigola, ktorý jej splní všetky nerealizované erotické predstavy, je to proste dojemné a krásne. Ja som ho videla, je dokonalý. S Vierkou sme na tom boli. No a ja som mu nahovorila, že je na čase, aby sa aj naše nesplnené erotické túžby naplnili. Spočiatku nesúhlasila. A tak som si Enrika vybrala sama, aj som ho vyskúšala. Fakt. No, aký bol? No, bol vtipný, mladý, vynaliezavý. No, a nakoniec som Vierku ukecala a požičala som jej byt, vybavila termín samozrejme a požičala aj prachy. Prečo? Prečo? Lebo ten mladý chalan vôbec nie je lacný. A tak sa stará baba dala nahovoriť na mladého žrebca a výsledok leží za nami. Veď ste ju skoro zabili. Ale to som ja do nej chcela len dostať energiu a prebrať ju k životu. Zabili. Alebo tak, keby dostala infarkt pri sexe, tak asi by sanitku zavolal jej milenec. No. Kto vie, ako sa to naozaj stalo? Tak. No, prosím vás, mohla by som tu počkať, kým sa preberie? No, aby mi to vysvetlila. Ešte, že čo, aby ste nám tu balili mladých doktorov, lebo rovesníci nie sú pre vás dosť dobrí. Ale samozrejme, poďte, počkajte. Neberte slova profesora Hrdličku vážne. Závidí, že ste si nezavolali jeho.